Zdravím vás, moje meno je Adriana, som realitnou agentkou a takisto dizajnérkou realitných šablón. V tomto videu ti ukážem, ako v jednoduchosti si vytvoríš šablónu pre svoj biznis na sociálne siete cez nástroj Canva. Nástroj Canva ponúka bezplatnú verziu, kde si môžeš vytvoriť úplne v jednoduchosti prvú svoju šablónu. Toto video je pre tých, ktorí ešte v Canve nepracujú, takže sleduj ďalej. Chcete otvoriť tento dizajn v aplikácii Canva, samozrejme Canva vám ponúka aj aplikáciu. Tentokrát nebudeme používať aplikáciu, alebo pôjdeme cez ich webovú stránku. Takže tu môžeme si pozrieť aj niektoré už predlohy tých šablón na tejto ľavej strane, tie šablóny, čo vlastne chcete ponúkať. Ano. A napríklad tu si môžete aj vyhľadať, dáte tu vyhľadávače, ja dám, že Real Estate. Real Estate. Dobre. A dajme tomu, že chceme si vytvoriť nejakú tú šablónu, predávame nejakú nehnuteľnosť alebo čokoľvek. Hej. Tuto, kde máte značku tej korunky, že Pro, to znamená, že je to pre Pro verziu vlastne. Vy to nemôžete používať, alebo ak používate, tak vlastne Canva vás môže vyzvať na nejakú platbu, na určité elementy, ktoré treba zaplatiť. Ale skúsme vybrať niečo, čo je zdarma, čiže pre free verziu. Napríklad dáme si toto so žltou, je to pekná farba, ale samozrejme tuto môžeme zväčšiť celú tú šablónu, tuto dole, vlastne, aby sa nám lepšie pracovalo. A tu vidíte, je vodoznak Canvy, čiže tento obrázok nie je možné použiť. Ak by sme chceli, tak tuto môžete kliknúť, že odstrániť vodotlač a tým pádom vlastne si vypýta od vás nejaké tie peniažky za to. Ale dobre, my ideme vymeniť vlastne tento obrázok za nejaký svoj vlastný, ktorý sme si nahrali, čiže ja nemám žiadny, tak ideme hľadať, aspoň vám ukážem, ako sa hľadajú obrázky. Zase zadám, že Real Estate a tu som už v tejto záložke, kde sú prvky. Áno. A dám vyhľadať. Môžem hľadať všetko, grafiku, fotky a ja potrebujem fotky, takže kliknem na fotky a chcem tam dať, toto je všetko Pro verzia, dáme tam niečo, čo je niečo pekné, dajme tomu, že tam dáme, je tu veľa toho, tento obrázok vyzerá, že nie je Pro verzia, toto môžeme tam dať, vidíte? Tak, takže vložila som obrázok, ale samozrejme vy si môžete zvoliť vlastný, takým štýlom, že si dáte nahrať súbory a vložíte tam zo svojho vlastne počítača akýkoľvek obrázok, hej. Dobre, teraz samozrejme môžete tam aj videá dať. Videá, keď máte nejaké video, tak vlastne môžete toto tu vymeníme, vyhodíme a potiahneme to video sem. Hej. A toto je tiež nejaká prezentácia Canvy, čo som dávala to video, ale teraz to odstránime a dáme to naspäť. Takže s touto šipkou hore pôjdete naspäť a chcete sa vrátiť k nejakému predošlej verzii, tak používate s ľahkosťou vlastne tú šipku doľava alebo doprava, dopredu. To znamená, dobre, tuto napíšeme, môžeme zmeniť rodinný dom na predaj, vidím, že mi to nevychádza, že je to veľké, tak to tu potiahnem a po prípade ešte môžem zmeniť veľkosť písma, tak môžem zmeniť aj štýl písma, napríklad budem chcieť podpis medium alebo podpis bold, čokoľvek. Hej. Vlastne tu si môžete tiež napísať čokoľvek, čo vás napadne. To ponúka. Tu si nahráte vlastné logo, čiže vymeníte to iba za to logo. Takisto aj
tento prvok takisto môžete napríklad úplne vyhodiť, alebo dáme to naspäť a zmeníme to na nejaký kruh alebo čokoľvek. Tuto sú prvky. Takže ideme sa pozrieť, že za čo by sme mohli to vymeniť. Vymeníme to napríklad za tento kruh. Hej. Toto tu vyhodíme. Toto sem dáme. Takto, aby to bolo nejak v strede. Farbu môžeme zmeniť, nemusíme používať to, čo je v šablóne. Môžeme vymeniť úplne tie farby, dajme tomu, že dáme modrú, táto žltá farba bude oranžová farba. A tu sa nás napríklad pýta, že zmeniť všetko, čo je žlté, či chcem zmeniť na tú oranžovú. A môžem to urobiť. Takže každá jedna farba, ktorá bola tej žltej, sa zmenila. Táto žltá je inej farby, tak kvôli tomu ono sa to nezmenilo. A môžeme sem dať napríklad túto modrú. Toto logo môžem vymeniť, keď máte vlastné logo, samozrejme určite máte, takže si iba nahradíte s vlastným logom a to pozadie vlastne tento kruh takisto môžete zmeniť na napríklad na túto oranžovú a tu už dopíšete text, aký chcete. A ako som hovorila, štýl písma meníme tu. Tu sú štýly, fonty vlastne. To je veľkosť písma, to je farba písma. Aj farbu písma môžeme zmeniť na modrú napríklad. Hej. A môžem zarovnanie doľava alebo v strede, alebo na pravú stranu. Tak ako pracujete v podstate vo Worde, je to veľmi, veľmi podobné tomu. Tak, animovať môžem takisto. Môžem z toho napríklad urobiť video a ukážeme si ako, hej, že proste ako urobíme vlastne z nejakého príspevku aj nejakú videoanimáciu. Takže dám animovať text a chcem animovať napríklad vynorenie alebo posun. Tak, dáme, že rolovanie. Takže to bude rolovať v podstate. Tak. Dobre. Chcem tu nahrať napríklad, toto už máme, telefónne číslo si dopíšete, dobre, toto je tiež na písmo menšie, aby sa mi to tam zmestilo, takže zmenšila som to písmo, tú zelenú farbu tiež zmením, nech to troška zapadá do toho môjho štýlu. Dáme zavolajte. Výborne, tú cenu ešte zmeníme. No a toto sú také tie základy, ktoré som vám v podstate chcela ukázať, čo v tej Canve všetko môžete urobiť. Samozrejme, ako som spomínala, tuto môžete duplikovať napríklad tú istú šablónu a keď chceme použiť tú istú šablónu, nemusíme ešte raz to vytvárať alebo kopírovať, ale dáme to duplikovať, tuto je duplikát, alebo keď to chceme vymazať, tak to vymažeme. Ak náhodou to vymažeme a chceme to vrátiť naspäť, tak so šipkou pôjdeme naľavo, čiže a vrátili sme to naspäť, vidíte. Dobre, teraz napríklad chcem to použiť ako PDF formát, ale samozrejme, že na PDF formát ja odporúčam A4-kovú šablónu použiť, ale kľudne môžete aj to posielať ako PDF formát a chceme napríklad označiť, dáme sem, že link na ponuku a tuto dáme prelinkovať, prelinkujeme prepojenie, dáte tam, ja neviem, svoju webovú adresu. Pádom pošlete klientovi e-mailom ako PDF formát a keď na to klikne, tak vlastne preklikne sa
na vašu webovú stránku alebo na ten link, ktorý ste tu vlastne zadali, aby sa dostal k tej danej ponuke. Je to úplne úžasný a fantastický nástroj naozaj, takže aj tú A4 veľmi odporúčam používať. Môžete kľudne si vytvoriť A4-kový formát a takto pekne pracovať a používať to aj ako pre svoju prezentáciu. Dobre, a keď to už máme hotové a povieme si, že OK, tak teraz to stiahneme, pôjdeme na túto záložku, kde je zdieľať šipka a vlastne môžeme stiahnuť túto šablónu. Stiahneme, automaticky nám ponúka video vo formáte MP4 a to kvôli tomu, že sme tu použili animáciu. A samozrejme nemusíme to stiahnuť vo formáte video MP4, keď nechceme to používať ako animačné video na Instagrame, ale môžeme to stiahnuť vo formáte JPG alebo PNG alebo PDF štandard, keďže ja som tu aj označila vlastne v tej druhej šablóne ten link na ponuku, vlastne je tu aj prelinkovanie na tú webovú stránku, kde sa nachádza napríklad tá nehnuteľnosť. Takže môžeme zvoliť PDF štandard alebo PDF na tlač, ale samozrejme PDF štandard je úplne optimálne. Môžeme z toho vytvoriť aj GIF, video vo formáte MP4, to sme už hovorili, takže môžete to zdieľať potom ako PNG. No a to je všetko. Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, zdieľajte, komentujte a samozrejme nezabudnite odoberať môj kanál, kde môžete dostávať upozornenia na ďalšie zaujímavé videá. Ďakujem, majte krásny a pohodový deň. Čau, čau, čau.